Nahrávam. No nahrávam. Idę, poď dám. Vážení športoví priatelia, skončil sa pre rok 2015 zimný halový turnaj žiar mladších žiakov pripravený. Skončil sa, zúčastnilo sa celkové 8 mužstiev. Budem hovoriť v porade. Na 8. mieste skončilo Moravské Lieskové, 7. Bošáca, 6. Horná Súča, 5. AS Trenčín, 4. TTS Trenčín Záblatne a 3. mužstvo bolo mužstvo Drietomí. Poprosím zástupcu TTS Trenčín Mariana Bušuta, aby odozdal ceny za 3. miesto. Prosím kapitána mužstva Drietomí. Srdečne blahoželáme, dúfajme, že v ďalšom ročníku to bude lepšie. Na 2. mieste skončilo mužstvo Soblahova. Poprosím ho kapitána. Tiež srdečne gratulujeme najmenšie mužstvo a skoro vyhralo turnaj. No a víťazom tohto ročníka sa stalo mužstvo Belčice Ivanovce. Prosím, poďme všetky. Najlepším brankárom tohto ročníku bol vyhodnotený z Moravského Lieskového Matúš Žákovič. Nachádza sa tu ešte. Tak odozdáme cenu samozrejme. Najlepším strelcom sa na poslednú chvíľu stal Šimon Vojtek z Velčíc, ktorý strelil 7 gólov. Opäť gratulujeme srdečne. Vážení diváci, nič sa nikomu nestalo, zahrali sme si futbal, popozerali sme sa niektorí samozrejme. Srdečne vám ďakujeme všetkým za účasť a tešíme sa opäť v ďalšom roku. Dovidenia. Gostou que é agora?